Začala som malovať v roku 2010 olejovými farbami, ale posledných 6-7 rokov sa už venujem čisto abstraktnej maľbe a kombinovanej technike a akrylovým farbám. Moja tvorba prešla veľkým vývojom, by som povedala, za tých posledných 12 rokov, ako malujem, nakoľko z figurálno surrealistickej maľby som prešla na čisto abstraktnú formu, čo znamená, že vlastne moje obrazy sa vyslovene sústredia na farby, na harmóniu farieb, na vyjadrenie vnútorných pocitov a emócií autora, čo som vlastne ja, čiže sa snažím vyjadriť, v akom rozpoložení citovom som pri maľovaní obrazov. Kreatívne vákuum a vyhorenie som ešte nezažila, nakoľko ja sa stotožním s výrokom Picassa, že počas práce príde inšpirácia, to znamená, že ja keď sa postavím pred to plátno a začnem maľovať, ja dojdem k tej inšpirácii. Čiže to vyhorenie som zatiaľ nemala a čo sa týka vlastne kedy som mala najväčší ten zlom alebo najväčší rozvoj v mojej maľbe. To bolo, keď som prešla z takej figuratívnej maľby k čistej abstrakcii.